Vedeli ste, že vás nemusí trápiť, či medardová kvapka bude 40 dní kvapkať, či Katarína bude na ľade, alebo Vianoce na blate. Lebo váš nový Peugeot má systém Grip Control, ktorý jednoduchým otočením ovládača zmení jazdný režim zo štandard na sneh, terén alebo blato, či piesok, alebo vypnuté ESP. A vďaka tomu sa auto správa sebaisto na každom povrchu. A vy môžete bezpečne vyraziť za dobrodružstvom aj mimo vyjazdených koľají. 200 rokov kvality a inovácií. Peugeot.